Love Island si všetci užili po svojom. Ale čo bude s ostrovami ďalej? Čo ich čaká po návrate z vily? Ako sa vyvinú ich lásky? A čo na to ich blízky? Dobre, hej. Ale som vonku, takže nedobre. Show sa nekončí. Prichádza Love Island After. Už teraz iba na Vojo.